Vitajte v obci Zemplínska Teplica. A jakže u nás na východze Hutory v Kerestúre. Dnes vám ukážem dom, ktorý nie je len o bývaní, je o životnom štýle. Čo keby ste si každý deň vychutnávali pokoj vidieka, veľkorysý pozemok, vlastnú vinotéku a to všetko len 20 minút od Košíc. Máte radi priestor? Tento dom bol navrhnutý architektom a ponúka až 136 m štvorcových premysleného bývania. Kompletne zrekonštruovaný v roku 2010 a pripravený na nasťahovanie. Predáva sa kompletne zariadený. Čo by ste povedali na krb, ktorý hreje nielen na duši, ale aj na účtoch? Tento krásny krb je napojený na vykurovanie domu. Keď sa v ňom kúri drevom, tak sa plynový kotol automaticky vypína a tým šetrí. Šikovné však. V kuchyni vás čaká plná výbava, vstavaná chladnička, umývačka, plynový sporák, všetko zostáva. Už vidíte tie nedeľné raňajky s výhľadom do záhrady? Na prízemí nájdete dve samostatné izby, kúpeľňu a oddelené vece. A čo podkrovie? Drevený obklad, skosené stropy, útulná atmosféra. A čo tu tak mať napríklad ateliér alebo pracovňu? Viete si to predstaviť? A čo tak vlastná vinotéka? Tieto dva pivničné priestory čakajú na to, kým ich naplníte dobrou atmosférou. A možno aj dobrým ročníkom. A teraz si predstavte, že vlastníte 2385 m štvorcových. Doslova vlastný svet. Ovocné stromy, miesto na pestovanie, veľká stodola s rozlohou 120 m štvorcových, terasa, altánok. Dokážete si predstaviť život, kde si všetko dopestujete sami? Tu si naozaj oddychnete. Tak čo? Je to len dom alebo nový spôsob života? Tento dom je pripravený pre ľudí, ktorí chcú viac než len strechu a múry. Zavolajte mi a dohodnime si osobnú obhliadku. Možno, že práve tento sen sa stane vašou novou adresou.